Kagaster. Tak sa volá najnovší počin od nakladateľstva Zanir, o ktorom si môžete prečítať viacej tu. A keďže ste klikli na toto video, tak sa zaujímame o tento zväzok, o ktorom sa teraz ideme porozprávať. Je to manga, ktorá prichádza na náš trh bez toho, aby ste mali nejak možnosť si už prečítať predom, pretože na internete nenájdete žiadny scanlations, jediné informácie nájdete u nás na webe, prípadne si môžete nájsť možnosť niekde alternatívne obálky na zväzky. Ale to je tak všetko, čo sa o ňom dozviete. Kagaster je manga, ktorá vychádza od nezávislej autorky a tak sa poďme pozrieť na to, jak to dopadlo. Príbeh je zasadený do nášho sveta, odohráva sa v Ázii, akorát je zasadený do budúcnosti o 100 rokov neskôr. Kedy choroba Kagaster postihla ľudí a premenila ich na obrovský hmyz, ktorou najobľúbenejšou potravou je práve človek. Preto, keď sa ľudstvo spamätalo o 20 rokov neskôr, tak už 2/3 ľudí boli na pokraji, teda 2/3 ľudí už bolo zabitých alebo premenených na hmyz, pretože táto choroba zastihuje každého tisíceho občana. Čo sa týka toho príbehu, je dosť priamočiarý, v prvom zväzku chýba nejaký poriadnejší záporák a nejaké poriadnejšie dianie. Celý zväzok sa zameriava na predstavenie settingu sveta a na predstavenie postav. Scenár je dosť taký jednoduchý a často si v ňom autorka vyberá rôzne usňaňovaky, prípadne sa aj tam občas nájdu nejaké diery v scenári k príbehu, ktoré nedávajú úplne zmysel, ale nie je to nič katastrofálne. Príbeh, áno, je to asi tá najslabšia časť tohto story alebo tejto série. Každopádne nie je to najhoršie a dá sa to na to, že to je od nezávislej autorky, je to úplne v pohode. Čo sa týka tých usňadňovákov, tak napríklad by som mohol naraziť na to, že keď sme v budúcnosti, sme o 100 rokov neskôr, kedy je viacej hmyzu ako ľudí, tak napríklad mňa by zaujímalo, ako vyzerá, neviem, vymyslím si príklad, taký Bangkok, ako ho vidí autorka o 100 rokov neskôr, ako vyzerá spustošený, zničený, proste zdevastovaný. Autorka si ale robí také usňaňováky, že mestá, či už nové alebo staré, si premenováva na rôzne čísla spojenia s abecedou. Takže napríklad máme mesto B1, mesto A7 a podobné takéto názvy, ktoré my si nevieme s ničím asociovať a preto nemáme žiadnu spojitosť s tým našim reálnym svetom. Takisto nedarí sa im moc vytvoriť pochmurná atmosféra. Človek by po svete očakával, že to tam je také smutné, že sa každý stará sám o seba, že si ľudia nedôverujú. Naopak ale máme možnosť vidieť v tých mestách, že si ľudia chodia normálne do krčmy, že sú všetci v pohode, že tam je pošta, že sú tam obchodníci a že všetko normálne funguje. Keď vidím síce z mesta, zabije ma obrovský vražací hmyz, ale ako všetci sme šťastní, všetci sme v pohode, pretože prečo nie? Čo sa týka tých plot holov, tak jeden taký asi najväčší, čo mi uviazol v hlave, tak je to, že jedna z hlavných hrdiniek sa raz vydá do mesta a jej, dajme tomu opečovateľ, sa zlakne, že Ježiši, malé dievčatko sa vyberalo do mesta, je bezbrané, niečo sa im môže stať, choďte ju nájsť. No, o 3 dní, alebo teda o pár dní neskôr, ju sám tento opečovateľ pustí do mesta, že tu máš peňaženku, tu máš peniaze a chod si nakúpiť chod teda na poštu a niečo mi donesieš späť. Bude to v pohode, to zvládneš, všetko je OK. No, po svet, dievčatko poslal do mesta, predtým sa o neho bojím, teraz ho tam sám pošlem. No, je to také trošku všelijaké a tak. Čo sa týka toho humoru, tak ten je dosť akože priamy, není nútený, je v pohode, je prirodzený, to je dôležité. Občas sa tam nájdú typické expresívne japonské prvky, ktoré trošku ženú do absolútnych ľudských reakcií. Každopádne nič, čo by tam bolo úplne hrozné, strašné všade a skôr by som povedal, že už na také, že to také ako dosť mierne, sme na to zvyknutí a možno to niekoho aj pobaví. Takže toto nedávam ako mínus, len hovorím, že to tam je, kebyže to možno niekomu vadí. Z tých postav máme tam napríklad Kidova, ktorý je hlavnou postavou. Na začiatku sa s ním zoznámime, zistíme, že je to likvidátor. Likvidátor je nové povolanie v tomto svete, ktorí sú to ľudia, takí žoldáci, ktorí sú najímaní na to, aby buď niekoho ochraňovali, alebo niečo ochraňovali, alebo zabíjali hmyz, prípadne vyšetrovali nejaké vraždy a nejaké znepokojivé situácie. Kido je človek, ktorý bol vychovávaný ako zbraň, mal byť zbavený emócií, avšak sa to úplne nepodarilo a tie emócie si zachoval. Snaží sa na vonok tváriť, že sa nestará o ostatných, že si drží odstup. V skutočnosti ale neskôr zistíte, že predsa len tam tie emócie tam sú a že je starostlivý a síce to nedáva rád najavo, ale predsa len sa postará. Postará sa o Eli, ktorú na začiatku zachráni, privedie ju do toho mesta. Eli prišla o rodičov, pochádza z takého
dedinskej oblasti, kde sa všetci starali sami o seba, alebo teda vedeli sa sami ostarať po seba, pretože mali ovečky, chodili si do studne pre vodu a podobne. A Eli sa teraz musí zmieriť s tým, že prišla o rodičov a nachádza sa v novom prostredí a je obklopená novými ľuďmi. Je ešte strašne mladá, je naivná a tvrdohlavá, každopádne snaží sa dokázať všetkým, že je v nej viac a že to není taká malá princeznička. Čo sa jej celkom darí a dokáže byť tiež občas samostatná, pokiaľ teda nerobí hlúposti a nekazí nám scenár. O Eli a Kidova sa stará hostinský Mario, ktorý je transvestita, boh vie prečo, ale je, každopádne to čítaniu nevadí. Nahrádza im rodičom a nahrádza možno rodičom aj všetkým v tom hostinci, pretože sa o každého stará, je strašne taký, že je to taký pečovateľ, proste, ktorý nechce niekoho nechať na huličkách samotného a každému by najradšej pomohol. Ďalej tam máme Nagiho, ktorý je kamarát Eli, snaží sa s ňou skamarátiť, snaží sa ju rozšíriť ako pohľad na vec, že to, čo sa stalo, síce nie je v pohode, ale život ide ďalej a treba sa s tým proste zmieriť a žiť ďalej svoj život. Nagi je tiež samostatný chlapec, ktorý sa dokáže postarať sám o seba, žije s dedom a uživia sa proste svojím spôsobom. Tiež pozná nejaké okolie, pozná kamarátov a snaží sa aj Eli pomôcť, keď sa dostane do nejakých problémov. Najsilnejšou stránkou tohto zväzku, alebo celkovo tejto série, minimálne čo sa týka z pohľadu prvého zväzku, tak je určite kresba. Pretože autorka si dáva dosť záleža na tom, aby sa jej podarili emócie, tváre, mimika, tá ide na jedničku. Myslím, že toto je najsilnejšia stránka, ktorej sa venuje vždy, keď sa dá a určite sa jej to darí. Darí sa jej využívať aj dynamické scény, akcia. Je veľmi dôležité, aby som sa v mange alebo celkovo v komiksoch počas diania nezasekával. Keď to má byť akčné, aby to proste plynulo a aby som oblácal a hltal každú ďalšiu stránku. Tu sa určite nikde nezaseknete, je to tak, ako by to malo byť. Tiež sa jej darí nakresliť taká tajomná, krvavá, nebezpečná atmosféra, ktorá má vzbudzovať rešpekt, keď predstavuje postavu, ktorá by proste mala vzbudzovať u vás otázky a jej konanie by malo vzbudzovať trochu strachu. Určite sa jej to darí, pretože v týchto scénách sa vyhrá veľmi so svetlom, nebojí sa nakresliť krv, čo je dobré, pretože do post a po sveta patrí. Čo sa jej ale moc nedarí, alebo ne že nedarí, ale nevenuje tomu úplne 100% svojho talentu, tak sú také scény, ktoré ja volám celky, keď sa predstavuje ako nejaké prostredie, v ktorom sa neskôr odohrávajú ďalšie panely. Týchto celkov väčšinou si vyberá, či si nakreslím objekt zameru, alebo či si nakreslí pozadie. Párkrát sa mi podarilo teda nakresliť oboje, ale bolo to veľmi zriedka, väčšinou si vyberie, čo z toho nakreslí dokonalo a na jedničku. Čože bohužiaľ škoda, na druhú stranu chápem to, nemá žiadnych asistentov, o všetko sa stará sama, píše si to doma na kolene. A tým, že si to píše doma na kolene, tak vzniká pre túto sériu nové hodnotenie. Je to inak ako celkovo, keby som tu mám také triezve hodnotenie, takéto slabší priemer, ale tým, že to je proste nezávislý autor, ktorý si to skoro robí na vlastné náklady, píše to doma na kolene, tak tomu vzniká nové okno alebo nová možnosť pre hodnotenie a tým pádom sa vôbec tomu nebojím dať 7 z 10 a určite vám to odporučiť. Určite vás postrať kúpiť prvý zväzok, aby sa vydali aj tie ďalšie, aby sme dokončili túto sériu a aby sa za neho darilo a vydalo aj nejak ďalšie mangy, ktoré sa nám budú páčiť a ktoré budú ešte lepšie než táto. Takže posielam vás do obchodu, posielam vás tam pozitívne, užite si prvý zväzok Kagasteru a dúfam, že sa zase uvidíme, tenkrát zase super, že sa zase uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.